Zdravím všetkých, ktorých sa nejako týka komiksový týždeň v Crossroad klube, ktorí to sledujú. Vyhlásili sme súťaž, slúbil som žrebovanie o nejaké ceny, ktoré máme od Pozor, od Brlohu. Navštívte ich, predávajú komiksy, hry, čokoľvek, dali nám podporu, takže im za to ďakujeme. Vďaka nim môžeme robiť toto žrebovanie a máme od nich aj takú reklamu. Dokonca v tento týždeň je tam taká špeciálna 15% zľava na komiksy, tzv. Crossroad zľava, čo je celkom zaujímavé. No, ale za týždeň sa tu vystriedalo, teda za tie 3 dní, ktoré akcia beží, sa tu vystriedalo nejakých možno 50 ľudí, možno viac, niektorí viackrát tu boli. Ľudia si čítajú komiksy, pozerajú si, čo to vlastne je a tak ďalej. Zaujímavé je, že tak málo z vás sa zapojilo do súťaže. Sú to len za včera, za stredu, 3 ľudia, čiže dodržíme slovo a dáme cenu všetkým 3 ľuďom a za to, že sa zapojili a že to odštartovali, čiže hneď sa na to pozrieme, ja to mám tu, pozrite, len traja, je to uvidíte za chvíľu. No, zapojte sa, dnes je štvrtok, znova to beží, znova je to možné a poďme to vybrať, nejakých ľudí, aby som sa nepozerám. Tak, hneď človek, ktorý sa podpísal ako Slavena, vyhráva, ja tu mám takú klopku komiksov všelijakých, rôzne hry, všeličo možné, takže Slavena, taký detská záležitosť, Titetu to vidí inak, o takom malom chalanovi. Príď si to vyzdvihnúť do klubu, máš to tu, ja ti to tu odkladám. Ďalšie bude Braňo Kunca, tak sú Radiátor a recyklátor, český komiks, nic menšieho než záchrana lidstva. Máš to tu odložené. Tak a tretí je Jozef Švestka. Tak ti posielame výborného anglického alebo amerického autora, teraz neviem. Veľmi dobre hodnotený komiks Vraždy a housle. Tak, odkladám to. A to je k žrebovaniu všetko, vidíte, prázdna krabica. A čakáme na ďalších, ceny ešte máme, takže príďte a pozrite sa, že čo to vlastne komiks je a že či komiks je alebo nie je pre deti. Pekný deň vám prajem a vidíme sa neskôr.